ty nie witam. Ty mu tak to urobil čapak. Bo to a mohu do pi***a. Stále bojujeme! Dáme gola, máme na to! Poďme treba stolo! Inú ligu vám prináša internetový obchod prevádzkareň.sk. Všetko pre dom, záhradu či firmu pod jednou strechou. www.prevádzkareň.sk. S inou ligou sme tentokrát navštívili obec Ďanovú. Aké to tam bude? Ja si myslím, že to bude tvrdé určite. Takže budú aj nejaké karty a padnú aj góly určite, ale bude to určite tvrdý zápas. Bude tam asi všetko. Ak budú tam emócie, bude tam fauly, určite. Čo patrí k futbalu, proste bude tam všetko. Súper Strebostova má v týme riadnu posilu. Ronalda, pozrite na tie finty. Včera bola u kaderníka vlastne kvôli tomu, že bude rozhovor robiť Ronaldo, takže si myslím, že môže byť, môže rozhodnúť. Pozrite na tú kopaciu techniku. Máš podobnú techniku ako on? Asi nie, nie, nie. Tak v čom ste si podobní? Asi ničom. Ale účes možno no, trošku. Účes asi, hej. No a dostali sme aj darčeky. Tuto som si pre vás nejaké prezenty, menej FK Trebostovo. Úplatok? Nie, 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 nie. Niečo také, však uvidíte. Ďakujeme pekne. Čo dnes očakávate od toho zápasu? Vyhráte? Samozrejme. Inú ligu sledujete? Áno. Čo sa vám na nej najviac páči? Takže propagujete dedinský futbal. Presne tak, propagujeme dedinský futbal. Ďakujeme za pochvalu a teraz už poďme na samotný zápas. Té je družstevník Ďanová, hostil FK Trebostovo. V upršanom počasí sme samozrejme čakali veľa gólov, sklzačiek a faulov. Od samého úvodu v našom odhade vychádzali sklzačky a fauly, ktoré obom trénerom dvíhali. Dvíhali žlč na tej striedačke. Presne tak, žlč na tej striedačke. Fauly, hej! Fauly! Po jednom z faulov si domáci pýtali penaltu, ale viditeľný kontakt tam nebol. Aj preto rozhodcovská píšťaľka zostala zatiaľ chladná a mokrá. V 11. minúte sa hostia dostali do skvelej pozície. Po peknom vysunutí sa do brejku dostal Marián Moškván, ktorý prihrával do druhej vlny. Tam bolo klsko a tak sa pálilo až z tretej vlny. Dvaja domáci zadáci však zabránili gólu. Poďme Trebostovo, poďme do nich! Nasledovala sprška faulov. Po jednom z nich domáci zahrávali priamy kop. Našťastie dobrý center nad bránu poslal hostujúci hráč. Z následného protiútoku si dobrú šancu vypracoval Marián Moškván. Po dobrom uvoľnení vystrelil vedľa brány. A tu si vychutnajte skvelý futbalový moment Andreja Žiláka. Obišiel jedného hráča, druhého, následne tretieho. Zastavil ho až brankár. Ale každopádne, Aďo, palec hore. A teraz, milí diváci, nasleduje palec dole. Chcel by som povedať, že si vychutnajte tento moment, ale možno vám príde aj zle. Súboj noha-noha skončil veľmi bolestivo pre oboch hráčov, no jeden musel po tomto zákroku skončiť. Však čo mu môže nísť, kým mu takto urobil čapak? Mu to je nohu do p***a. No to má nohu do p***a. Hostujúci hráč Matej Výbošťok utržil aj ranu. Čo tam má? Dieru v nohe. Ja som kopal. Ty si šiel pravú. Tam máš tupel, takto. Dieru v nohe, dieru v ponožke a aj dieru v kopačke. Poď sa pozrieť! No, veru, že nepríjemná situácia. Našťastie tam nebolo nič zlomené. Iba dierka v nohe. Andrej Daňovský za to dostal žltú kartu. Atmosféra na ihrisku bola aj naďalej vyostrená. Po menšej strkanici domáci dostali opäť dobrú príležitosť v podaní priamého kopu. Nebezpečná lopta mierila iba do stredu brány. Pochváliť však treba pozorného Paliho Zimana, pretože na mokrom povrchu sa takéto lopty chytajú ťažko.
pokračujeme v hre. A bum! Tvrdé odstavenie. A potiahnutie hostujúceho útočníka. Nasleduje červená a priamy kop. Ale kdeže rozhodca nepíska. V prvom polčase sme videli pekný futbal. Občas aj jemné fauly. Tiež brankárske zákroky. A nejaké tie nepresné strely. Bohužiaľ, gól nie. Zrejme sa už všetci tešia do šatne. Všetci sme takí bojazliví, aby ste nedostali tu nepokazili. Netreba sa bať, chalani. Kto bude hrať, keď nevítam? Kto bude hrať, keď nevítam? Musí byť väčšia ponuka. Ten aj Jančinák po kraji vyvážal loptu, Aťo vyvážal loptu a nikto všetci preč a nikto mu nejde na pomoc. No s kým má hrať? Však tie radši idú proti nemu, nenechajú vyvážať. Viete, že nás napadajú aj tých obrancov? Tak musí byť tá ponuka, tak musí byť tá ponuka. Buď Pišta, alebo Majlo zo stredu, alebo tento Matúš. Musíme tam ísť. Viacej. Pýtať si, zobrať. Ďalšia vec, komunikácia, chalani. Viete, Aťo tu na tú hlavičku v strede, tak tú hlavičku zaseba. Takže treba si tam vyrikovať, chalani. Dobre, ale keď... Oni veľmi dobre nás No dobre, ale keď nemôžete všetci, no dobre, ale keď stojíš, tak on bude pri tebe. Ale pohyb trošku. Však ja nemám ešte tú tvojšiu týdne, tak odbehnem od neho trochu. Prečo mi odbehneš? Odbehnem konkrát. No tak sa odbehnem, však nikdy nebudeš sám, však stále budeš s tebou hrať do priestoru. No tak vidím, že ide, tak si zoberiem na, daj mi ju tu. No tak si ho prikryjem. Tak si zoberiem na, daj mi ju tu. No tak si ho prikryjem. Ale keď všetci budeme skovať, no tak to ide hrať. Kým v domácej bolo veselo, v hostujúcej sa hnevali na rozhodcu. Pravý, chalani, v poriadku, náročný terén, vidíte, náročný zápas, náročné prostredie a hlavne super je taký, ktorý má jednoznačnú podporu rozhodcu. Hej, to sám som to tušil a ľudí to potvrdili, že bude to tak. V domácej je veselšie, poďme tam. Ako sa vám páčil prvý polčas? Priemerný zápas. Tak prší, chlapcom je možno aj zima. Od 16, po 16. Čakal som viac. Ako horská liga. Mal proste, 14 už mala byť von. Po treťom, nie po šiestom. Ešte je šiestý a ešte budú ďalšie. Je zlý ten hráč. Není fér. Má dieru v nohe, takže to musela byť dobrý šľapa, keď tou kopačkou mu predrazím jeho kopačku ešte aj nohu. Ale to stáva sa. Podbal je tak, zatiaľ je to vynikajúce. Niekope sa. Dobrý taký. Priemerný zápas. Ako sa ti páči futbal? No, vieš čo, ja mám... Slovenská hádzana je vždy lepšia ako tento futbal tu u nás. Tak futbal než moc zatiaľ, no čakal som niečo lepšie. A slovenská hádzana? Slovenská hádzana je dobrá. Môže byť. Druhý polčas začal v znamení romantiky a strely. Stále sa šmýkalo. A tiež faulovalo. Obrovskú šancu streliť gól mal hostujúci Tomáš Gruzman, no lopta len presvišťala vedľa tyčky. Videli sme aj pokus o nožničky, no tieto nezacvakli. S pribúdajúcim časom hustla atmosféra. Vo vytržení bol najmä domáci tréner, ktorý musel byť pretrest mimo lavičky. Pomaly! Teraz aj to dôraz! To je ono, Aďo, výborne! Pravo! Ty ideš, Aďo, poď! Dobrá obca, poďte! Aďo, daj poďme loptu! Kde sa schováš, Aďo? V 60. minúte sme videli azda najväčšiu šancu celého zápasu. Strelu Dominika Gala brankár hosti vyrazil pred Andreja Žiláka. Ten nedokázal prestreliť Pavla Zimana. Pali teraz naozaj podržal svoje mužstvo. Na druhej strane sa dobrým zákrokom predviedol Peter Ďanovský. Po extrémne tvrdom polčase sa hráči trošku ukľudnili. Zákerné fauly vymizli. Jediné, čo zostalo, boli nepremenené šance. Hra sa presúvala z jednej strany na druhú a najmä domáci tréner stupňoval svoje tempo.
Maťo! Maťo! Dušo! Ukludnime trošku! Bližšie k tým musíme, daleko sa všetci hodí! Neotáčaj sa! Tento, kde si? Maťo! Maťo! Peter! Dojano, kľud! Peter, dajem ti kľud! Ustať! Ak hostia krivdili rozhodcovi, tak tu je jasný dôkaz toho, že nikomu nechcel nadržať. Domáci hráč vyfasoval žltačku za filmovanie. V 80. minúte prišla šanca. Z čista jasna Marian Moškván sa rútil sám na bránu. No čo urobil? Toto urobil. Stále bolo 0-0. Hráčom sa nedá uprieť snaha, no viac boli na zemi ako pred brankárom. A čo platí, keď prší? No, že treba strieľať. Lenže strely neprichádzali. A preto diváci sa gólu nedočkali. Mužstva sa rozišli po bezgólovej remíze 0-0. Zaslúžená remíza 0-0? Ja si myslím, že určite. Na tom teréne ťažký bol trošku, ale šance sme mali, oni mali nejaké, my sme mali nejaké tutovky, nedali sa, ale myslím, že dielba bola spravodlivá. Každý zápas takto prežívate? Tak určite. Hrával som aj profesionálne ten futbal, takže viem, čo to je, takže ja žijem s nimi, ako keby som aj hral na tom ihrisku, takže... Zachránil si tam čistý gól? Dá sa povedať, že áno. Dá sa povedať, že áno? Chytil som čistý. V zásade si podržal svoje mužstvo a zachránil si bod. Tak na to som bráne. Remíza 0-0, zrejme zápasu by svedčal nejaký ten gólik. Tak určite šance na to boli, brankári boli kvalitní, obrany hrali tiež spoľahlivo, ale boli tam šance, ktoré sa nepremenili, no a preto zápas skončil bez gólu. Nie, troška kopali viac Ďanovčani, ako to. A tak oni vždy tak kopú. Ja ich dobre poznám už dlhé roky. Keď som ja hrával, tak tiež kopali. Teraz kopú furt. Šance boli, škoda, že sme ich nepremenili. Rozhodca si myslím, že pomohol domácim, no ale 0-0, takže nebolo to najhoršie. Pozdravujem inú ligu, nech takto chodí na zápasy a nech to podporuje. Čaute. Čau.